Dobré ráno, priatelia turisti, vzácni hostia. Dovolte mi, aby som vás privítal na zahájení tradičného turistického podujatia a tým je výstup na vrch Zvolen. Týmto podujatím otvárame turistickú sezónu na území mesta Zvolen. Zároveň si pripomíname oslobodenie mesta Zvolen a donedávna aj významné osobnosti politického, hospodárskeho, kultúrneho diania, ktoré sa zaslúžili o zviditeľnenie mesta ako napríklad Ľudový Štúr, Jozef Kozáček, Jozef Tiger Rons. Bývalo dobrým zvykom, že organizátori podujatia, ktorým sú okrem nášho klubu aj mesto Zvolen, občianske združenie priaznivci Pustého hradu, obec Donovali, Matica Slovenska, požiadali významné osobnosti o prevzatie záštity nad podujatím. Tak je tomu aj dnes. Záštitu nad podujatím prevzala naša primátorka, Lenka Balkovičová, ktorú zároveň srdečne vítam medzi nami. Ďalej medzi nami vítam po 40 rokoch zástupcu ústredia, že pána Jindricha Raceka, predsedu sekcie pešej turistiky KSP, pani Zuzanu Jenželovskú, hospodárku sekcii klubu slovenských turistov. Je mi milou cťou privítať medzi nami aj zástupcu pani primátorky, pána Jaroslava Stehlíka. Samozrejme aj poslanca mestského zastupiteľstva, zároveň predsedu Matice Slovenskej, Branislava Husára. A je mi aj potešením, že prišli medzi náš aj zástupcovia masmédií, vedené Martin Názorom. A samozrejme, takou malosadou fakciou je, že po nejakých 4 rokoch prišli medzi nami aj členovia klubu PRED. To je pošetrenie. Cieľ a zameranie nášho podujatia ostáva nezmenený, aký je pokus v prírode, propagácie mesta Zvolen a jeho dominanty Pustého hradu. Teší ma, že aj tento rok sme sa stretli v takomto hojnom počte a verím, že spolu prežijeme pekný, príjemný a pohodlný. Teraz prosím pani primátorku o... Vážené dámy, vážení páni, ja sa veľmi teším, že takéto tradičné podujatie sa organizuje práve vo Zvolene. Vždy v období, kedy mesto oslavuje alebo si pripomína výročie oslobodenia tohto mesta, dnes vlastne ide o predvečer od toho výročia, pretože Zvolen bol oslobodený 14. marca 1945 a preto my budeme tento akt pietný realizovať až v pondelok, takže ste prví, ktorí možno si toto výročie, výročie oslobodenia pripomínate. A teším sa z toho, že tu existuje takáto tradícia spájať ľudí prostredníctvom turistiky po významných výročiach, kedy naozaj sa ľudia musia hovoriť o tom, že to je vlastne mier. No, my sme to za posledných x rokov považovali možno za niečo, čo je bežné a prirodzené. Dnes dnešná doba sa ukazuje taká, že to nie je bežné a že si musíme chrániť to, čo máme. Takže vám prajem všetkým, aby ste si užili krásny, turisticky naladený, mierový deň a aby vám prišlo v čase, aby ste mali dobrý zážitok z výstupu na vrch Zvolen. Ďakujem pani primátorke za jej milé a povzbudivé slova. Teraz si spravíme taký minimálny predel, lebo ja to považujem za poctu, keby sme si tak zahrali na tú štátnu hymnu a potom by som odovzdal slovo pánovi Husárovi. A teraz by som poprosil pána Branislava Husára, predsedu Matice Slovenskej, aby nám predniesol, lebo oslavovali sme prekrásne výročie Zvolenia, tak by som poprosil. Pán Zvolen. Vážená pani primátorka, vážený pani primátor, ctení hostia, zvolenčania, turisti, sestry a bratia.
Pred 120 rokmi sa narodil náš najvýznamnejší rodák Jozef Cibier Hronský. Bolo to presne 23.2.1896. Počas svojho neľahkého života postihol veľmi veľa. Bol učiteľom, správcom a tajomníkom Matice slovenskej. V emigrácii pracoval ako návrhár textilke a aby sa uživil, vykonával aj ďalšie zamestnanie. Popri tomto všetkom stihol aj písať. Jeho diela určite všetci veľmi dobre poznáte. Osobnosť Jozefa Cigara Hronského sme si pripomenuli 27.2. tohto roku. Odhalili sme mu bustu v parku Ludovita Štúra. Táto busta je jedinečná. Tak ako majster Hronský mal ťažký život a pohnutý osud, aj táto busta mala pohnutý osud. Bola raz strhnutá režimom, ukradnutá a teraz sme ju tretíkrát vlastne osadili a dúfam, že už tam vydrží na veky. Za to, že táto busta tam bola opäť osadená, chcem poďakovať primátorke mesta Zvolen Lenke Balkovičovej, mestu Zvolen, Štúrovmu spoločenstvu, ďalej občianskému združeniu Občania Sekr Moťova a Matici slovenskej, ktorá túto akciu na obnovu busty aj začala. Ak ste bustu ešte nevideli, poďte sa na ňu pozrieť a zoberte za sebou aj svoje deti, svojich vnukov a potešte sa, že sa Cigár Hronský takto opäť medzi nás vrátil. Milí turisti, prajem vám pekné počasie, veľa síl a šťastný návrat. Ďakujem. A ja ďakujem pánovi Braňovi Husárovi za jeho úprimné slova. Teraz by som poprosil hostí vykonanie slávnostného aktu položenia kytice k pamätníku sovietskej armády a vlastne týmto si aj symbolicky pripomenieme Jozefa Cigara Hronského prenesenie. Lenka Balkovičová ako osoba, Jaroslav Stehlík ako osoba, Stanislav Husár ako osoba a pán Igor Durin. Srdečne im za to ďakujem. Ďakujem vám za pozornosť a vydám vám také skrátené inštruktážne pohľadom nášho kodia. Presunieme sa k autobusom, ktoré za chvíľu budú pristavené. Presunieme sa do Nova, do Revúc, kde by nás mali privítať priatelia z Krpeliam a samozrejme aj ďalší turisti, ktorí sa tam pripoja k nám. Po absolvovaní tohto prechodu, čiže o tej 14.30, si spravíme vyhodnotenie na Donovaloch Donby klube. Možná tam bude aj starosta Donova, nevieme, neozval sa, ale on sa málo kedy ozval, ale prišiel. Budú ocenení ako vždycky najmladší, najstarší, najstaršia, najmladší. Samozrejme budú ocenení aj zaslúžili turisti, ktorí pomáhajú organizovať, podporujú. Bude to listom
pamětný listom primátor města, čo je veliká podsta, já si osobně myslím. Další důležitou věc, co potřebujem povedať, samozřejmě o 14. hodiny, jak přesně dojdeme, bude to prenášané v priamom prenose Slovenského rozhlasu, čiže RTVS po novom. Čiže já si myslím, že na tej ceste organizovania týchto výstupov sme už urobili dostatok a verím, že v takomto hojnom počte sa budeme tu stretávať každý rok a možná ešte aj večer. Teším sa a dôležitá informácia, keďže pôjdeme v dvoch autobusoch, to vyzerá, podujatie nie je poistené, každý sa zúčastňujete na vlastnú zodpovednosť, organizátor nezodpovedá za nejaký úraz, ktorý by vznikol, ale verím, že túto vec nebudeme riešiť a zdraví po tej 14. hodine dostupujeme. Veľmi pekne vám ďakujem, teším sa na to, že ste prišli. Som rád.